Toto je skúška záznamu videa prednou kamerou v QHD alebo Quad HD rozlíšení, teda v maximálnom možnom, je to viac než Full HD. Zaostrené je na mňa. Zaostruje to, samozrejme teraz sa dotknem, skúsim sa tej budovy za mnou. Áno, teraz sa zaostrilo zase tam a autofokus sa vypol. A má to také tlačidlo. Z pozície máme pauzu a snímanie fotografií. AF sa se stlačím a opäť to zaostrilo na mňa. Toto bude asi najlepšia predná kamera na trhu, ale to už posúdite samozrejme aj sami.